Zajtrajší deň bude sviatkom hibopu, pretože Separ vydáva svoj ďalší nový album a my sa veľmi tešíme, že ho máme v našom štúdiu. Ahoj. Ahoj. Serus. Chcel som, som povedať, že najväčší e, rapper, ale hovorím si, že aj vlastne fyzionomicky by to vychádzalo no, a, a vlastne no. asi aj v tom druhom neviem, či je význosku. niekto vyšší. Asi len o ste, len narepuje. No, chvála Bohu. Repuje však, jeden trek má? Vlastne. Má, bohužiaľ. Každú... Bohu Počkaj, ale za to, že niekto má narepovanú jednu skladbu, neznamená našte, že repuje. Ja pre... <laughs> to zem. aj ja mám narepovanú jednu skladbu. Ale? <laughs> to bolo dávno. No dobre. <laughs> k narodení nám. Tešíme sa, že si tu a že si si našiel čas. Hey, hey. A ja že si to poznanie. nebol ty, ktorý si meškal. No, akože dajte si tu do poriadku <laughs> technikov a zamestnancov ohľadom výroby. Ale všetko chyčí, tento rozhovor samozrejme budú môcť naši fanúšikovia aj separoví fanúšikovia vidieť. Uh, na YouTube. Video, formáte, nie mm -hmm. len točíme. počuť. Okay. Točíme sa. Uh, poďme k no albumu Flow Mort. preto sme tu. Ano. Všetci. Tešíme sa aj my, že vychádza tvoje nové dielo, 18 nových trekov, počuli sme už dve ochutnávky. New York Freestyle. Mm -hmm, tri už si počuli. Počkaj, to, čo Flock, je tretia? Flok Meď. Ježiši, New Takže York Freestyle. to bude na albume, áno. International. International. V každom prípade uh, normálne by som sa vrhol na tých producentov najprv, lebo ja som sa pozeral Let's na go. ten tracklist mm -hmm. a neviem, či len ja som tak vypatlaný, že nepoznám tie mená, ale dal si teraz prezmenu šancu aj tým menej známym, možno mladým, mladším no. producentom, beatmakerom? Ja to robím vždy na, na solo albume, že tam je minimálne jeden, dva ja, ktorých som ja predtým nemal nikde, alebo teda sú úplne známi a a, vždycky to robím aj s hostiami, že tam je minimálne jeden, s ktorým som predtým track nemal, alebo teda sa snažím sa to tak robiť. A teraz to vyšlo tak, že našiel som v Senci, to je oblasť, v ktorej aj žijem, bývam, a typka, ktorý sa volá, že Senca Koe, Takto uh, sa to číta, uh, no? A to je Aidaway SEN Aha. Okay. <laughs> Ale je, píše sa to Sensako, A to je type, ktorý tam má, 4 produkcie, čo málo kedy sa stane, že si dám od jedného človeka 4 byty. Ale fakt ma tak, že zaskočil celkom, keď mi posielal balíky, že tam bolo vážne veľa dobrého. Takže mám s ním 4 treky a ďalší, ktorý tam takto je, že ho tam je veľa, je Peter Pan, ktorý uh -huh. je už akože známy týpek. Legend. Je, je to legendary Peter Pan, no a uh, tiež tam mám štyri produkcie od neho. A zvyšok sú tam taký, že Adrian Čarný, ktorý nemá ani pseudonym, ako keby, že to je jeho reálne meno. To je pekné. A, no jasné, ECM Squad sú tam, ktorý, s ktorými tiež som robil vlastne prvýkrát. A, alebo teda aspoň ja som si ich vybral prvýkrát, neviem či nemám niekde feed náhodou, kde majú oni byť, ale akoby tak, že som si ich vybral ja, tak je to prvýkrát a je tam veľa takýchto, takýchto mien, jediná taká stálica, s ktorými fakt akože robím non-stop je tam Special Beats, uh, Smart a Peter Pan. Všetko ostatné sú vlastne taký, že nový noví typci. Ešte hudiny, asi ten už prosím. S hudom, ale tiež nemám moc veľa vecí. Je akože starší typek, ale nemám s ním akože nejak extrémne veľa trekov. Aj s Doketinom už mám nejaký trek mm -hmm. a má tam produkciu, ale berem to tak, že nemám ho na každom albume. Vieš. Ale čo sa týka toho Petra Pana, tak akože vieme o ňom, že Legend má rád reggaeton, latino, tie afrobity má on mm -hmm. rád. Môžeme očakávať niečo takéto na tvojom albume, alebo niečo no, iné. ja, ja som chcel tak ako vždy urobiť iný album ako ten predtým. Čiže, čiže sú, tam, sú tam hudby a produkcie, ktoré som ešte nikdy ne nerepoval, uh, pretože ja, akože u um, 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 mňa není tajomstvom, že ja tie reggaetóny a takéto veci fakt nemôžem. Ale Afrobeat, keď spojíš s niečím ako je napríklad drill, uh -huh. tak z toho vznikne Afrodrill, čo je celkom no, v akože pohode. A, takže mám tam, že mám tam prvýkrát Deep House napríklad, ktorý mm -hmm. vychádza uh, dnes mm -hmm. večer, a nebudem nejak konkretizovať čas, lebo vždy sa môže niečo posrať, takže dnes večer vychádza klip uh, z, na Petra Pana, ktorý je Deep Houseový, ale mám tam aj tanečnú skladbu, na ktorej Viktor Shin a Saul a mám tam mm. aj Afrodrill, na ktorom som sám a je to akože podľa mňa jeden z najväčších hitov na tom albume. Takže sú tam presne, ak hovoríš, sú tam aj takéto tanečnejšie veci, ktoré som predtým nerobil. Moje srdiečko normálne, že pokrialo. No dobré, producenti, Máš rada Saula, hej. I veľmi mám rada Saula, aj Šína, hey, hey. oni sú fantastickí. Majú to a hlavne je to ich prvý, prvý spoločný fit. Wow. A je to prvý spoločný feed mňa so Saulom a aj mňa s Viktorom Šinom, takže je to okay. prvý spoločný feed nás troch v rámci seba navzájom. No to je halúz, lebo ja som si minule hovorila dávno, že ako by to asi znelo, keby Saul a Viktor Šin boli na jednom mm. uh, treku a teraz sa mi to úplne splní, ale tebe sa splnila trošku trošku taká väčšia vec, pretože poďme sa porozprávať o tom najväčšom men mene. A samozrejme, Slovensko sa ukázalo, povedzme jasné, si, že milujem túto jasné. mentalitu, že niekomu sa niečo podarí a áno. prvé čo treba je, že poďme si povedať, že prečo to nie je taká veľká vec, áno, áno, čo je úplná na lebo jasné, proste je to veľká vec. Jasné. Hovorí sa, že cez pár ľudí sa vieš dostať vlastne ku každému. Ja som presne z toho toho najviac, že čo si teraz povedala, že <laughs> típci <tak je>. že, <laughs> že, že prvá reakcia nebola, že. Že wow, že super, ale bolo to, že čo, kto si môže kúpiť hocikdo. Hej. Hm. Tak skús, ty vole, našetriť to... a zapláci si Snoop ty koko. Akože, jasne. pardon za slovo, uh, vypípame. Uh, <laughs> akože, reálne, reálne mi povedz, že, že čo je na tom také easy dať Snoopovi peniaze za spoluprácu, ktorá není akoby, úplne lacná. To, keby sme sa bavili v slovenských korunách, tak sa bavíme v miliónoch. No jasné. A, a, teraz akože ľudia to povýšili na to, že, alebo degradovali na to, že to je akože... Že to je <laughs> Ale ja vieš, si potom no hovorím, že, že keby to vedel každý, tak prečo tu každý nemá skladbu zo so Snoop No, Mneš, lebo proste... jedna vec sú tie peniaze a druhá vec je dostať sa presne k tomu, ako tak. si povedala, že, že nemá každý uh, promotér uh, číslo na snupa, že hej, brácho, nahraž. <laughs> veš, to je proste, to je reálne proces, kde sa musíš dostať k jeho oficiálnemu agentovi pre európsky trh. Mhm. ktorý má k dispozícii e, nejaké páky na to, aby sa s ním dalo nejakým spôsobom komunikovať. Tam musí byť normálne deklarované, e, kto môže na tom treku byť, ako sa ten človek volá, na čo môže byť ten trek použitý, na aký trh môže byť použitý. Mhm. Není to úplná sranda, dostali sme sa k tomu cez európskeho agenta. Ako sa ti ten album tvoril? Na albume máš 18 skladieb, mhm. aký separ robil celý tento album? Uh, Dospeli, <laughs> lebo uh, ako časom sa stali veci, veľa vecí, aj zlých, aj lepších a tak. A ja som si sadol na začiatku a teraz si hovorím, že idem robiť teda solo a že ako mám udržať alebo preskočiť latku albumu OG, ktorý bol ako reálne hlavne masterpiece ako hovado. Ty vlastne máš to, že ty si musíš preskočiť aj tú vlastnú no, látku, no, lebo to nechceš to. vydať niečo, čo... To je to. A ja Pude už sa, úplne úprimne, možno to bude znieť blbo, ale ja sa tu nemám už s moc kým iným preskakovať. Vieš, ako keby, že ja sa väčšinou už preskakujem sám so sebou, lenže tam je veľmi tenká hranica medzi tým, keď, keď vydáš niečo, čo je akoby slabšie ako to predtým, tak tam, a furt je to akože veľmi dobrá úroveň, tak už je to menej ako si bol predtým, ale aj keď stále by si bol, že bomba, tak už je to stále, vie, že ne, není to už to, čo to bolo. No stále si dobrý, a, iba taký dobrý, aký máš posledný dobrý album. Tak, presne tak. Čiže tam už potom prichádza ten úpadok. Čiže ja som musel akože sa vysporiadať s tým, že čo vlastne idem robiť. Takže ja som tak sedel nad tým a potom som si povedal, že, a že vlastne, že čo mám riešiť, koho mám čo dokazovať už. Idem napísať album, ktorý uh, bude odrážať to, čo aktuálne žijem. Ne, nepoviem to povýšenecky povrchne, že Pozrite sa na mňa, ja som a vy ste nič. Jak by to niekto akože mohol dostať takýto manier mm -hmm. v tom štádiu. Ale skôr som to po, poňal tak, že som opísal svoj život a dal uh, tam takú informáciu, že ja keď som to dokázal s, s nulovým budžetom na začiatku, na štartovacej hranici, kde som po kolena stal v hovnách, tak to dokáže akože reálne hocikdo. Uh, ak, sa, ak, ak si dá nejaký cieľ a bude na to makať a má nejaký talent určite a tak, tak, tak jedno na druhé, mm -hmm. tak, sa, tak sa dá aj na Slovensku vykuzliť z hovna ak sa povie, mm -hmm. čiže, čiže je to album, ktorý opisuje môj život reálny a zároveň ten album je úplne iný ako všetko doteraz. Ja som aj v autre povedal na konci, že ak sa ti to nepáčilo, tak je mi to ľúto, ale že nič s tým neurobím, ale je to proste úplne iné jak to, čo som robil doteraz. Mm -hmm. Je tam aj skladba, v ktorej si úplne nahý, že si išiel do stredu svoje duše a naspäť? Mm. Je tam skladba. Vieme, že máš proste za sebou šialené veci. Hej, hej. No skladbu, čo sa týka napríklad rakoviny, tak na to už existuje track, ktorý sa volá 2020, kde to opisujeme akoby celkom. Ale tu som napríklad s Izom Mandiasom spravil dosť hlboký track, ktorý sa týka tematiky drog. A je tam opísaný celý dojazd a ako ti veľmi vie byť zlé na dojazdoch. Mm -hmm. A on to poňal z tej druhej strany, že jak to vieš veľmi prehnať a čo všetko, že akože to môže obnášať. A refrén ponímal o tom, že vlastne už zomieraš a že vlastne aký máš pocit pri tom, keď zomieraš vlastnou. na, na dojazdov vlastnou vinou, mm -hmm. že sa predávkuješ reálne. Uh, my sme celú, celú pubertu experimentovali s hocičím, ja sa za to nehambím verejne, o tom rozprávam čiže viem tieto veci povedať z prvej ruky a ak to niekomu pomôže sa tam nedostať, sa tam neznam. nedostať presne tak, alebo si rozmysleť na základe toho, že, že ti to povedia dvaja ľudia, ktorých počúvaš, máš rád a vieš, že to aj zažili, a tak možno, že to niekomu akoby otvorí uh, oči a zisti, že tieto veci fakt nejsú pre každého, respektíve experimentovať s týmito vecami není úplne zdravé a vôbec v poradku, čiže um, je tam takáto akože hĺbšia vec a kde rozprávame o týchto veciach veľmi otvorene, čiže... Mňa zaujíma, že či potom tí ľudia, ktorí hovoria, že, á, že hip a rap, že proste to sú samé drogy a z toho nemôžeš nič mať, že či títo ľudia, ktorí majú túto retoriku vlastne teraz menia a povedia si, že kokos v tom hip a repe, kokos, aj celkom skladba, ktorá ti otvorí oči, ale asi nie, lebo predpokladám, že, ľudia už keď majú, majú zaškaltulkovaný celý tak, tento tak, tak, tak uh, smer feťak. a kultúru, tak budeš feťak na navždy, a vlastne... Ale, ale super, že ste to takto poňali. A znova e, môj e, veľmi obľúbený človek, takže ja mám e, pocit, že ty si mi spravil nový darček. Je ako, že ten tréglis je výborný celý, tak je, podľa mňa. A je tam naozaj, že veľa tém rozobratých. Dokonca aj taká sociálna téma, je tam, volá sa reťaze ten trek, a je, je tam rôzny uhol pohľadu na slovo reťaz. Mm -hmm. reťaz na krku, reťaz ako puta na rukách, reťaz ako pes, ktorý je proste priviazaný a nevie sa. Je tam veľa uhlov pohľadu na slovo reťaz a celé to poníma o tom, že, že ľudia častokrát sa zvezujú vecami, ktoré vedia ovplyvniť, ale nevedia sa z nich vymaniť. Že možno aj toto niekomu ako nejakým spôsobom pomôže. Akože ja sa Super. snažím robiť treky aj týmto spôsobom, že konec koncov také treky, ako je KPR alebo prerépovanie literárnych tém zo Slovenčiny tu nerobil asi nikto iný. Čiže, čiže snažím sa akože ísť aj týmto smerom. Eduk edukatívnym. Eduk edukatívnym. Ako... Separ v našom štúdiu 5 nezmyselných otázok určite Separ absolvuje. Áno, určite áno. Ešte sa budeme rozprávať aj o tvojom albume, ako sme sa rozprávali do doteraz, tak zostanete s nami. V štúdiu Európy 2 aj Separ, okrem teda Shortyho a Beckyho, opäť ťa vítame. Čaute. Ešte sa vráťme na chvíľočku k formu albumu. Ako sa ti ten album tvorí? Ty si povedal, že je tam Separ, ktorý je dospelý, ktorý musí makať na tom, aby teda prekonal svoj album OG a prekonal vlastne samého seba. Sú tam aj ťažšie témy. Aký máš celkový dojem z toho, keď sa tak zoberieš celú tú tvorbu spätne? Uh, je, je, ako, je to fany. Ten album není že ťažký album. Je veľa albumov, ktoré sú také, že si ich vieš dať iba v aute. Uh, ako počúvať texty a vezeš sa a rozmýšľaš nad tým a ddd. Uh, mám tam asi tri také veci, ale ten zvýšok je akože reálne zábava proste. Mm -hmm. Ja som v bode, kedy sa mi nechce písať tieto hlbočiny už, pretože mám za sebou jednak strašne veľa takých vecí úplne v tej ďalekej minulosti. Bulldozer, čo sa stalo. Pirát, pancier, konec koncov. Je tam veľa takých akože, albumov, na ktorých uh, sú tieto veľ, uh, ťažké sociálne veci a iné rozobraté. Takže ja sa, ja sa bavím hudbou reálne a hlavne ja potrebujem vysnasteť a rozbiť ho. Uh -huh. Vež, ja, ja toto potrebujem proste. Čiže potrebujem mať aj pesničky, s ktorými sa to dá robiť. Uh -huh. Nemôžeš, nemôžeš vyjsť na a skúšať rozbíjať tým, že budeš ľuďom mudrovať do duše v piatok večer. No nemôžeš asi ja no, uvariť, subiť, no. uvariť uh, ťažkými vecami. No, akože no. asi tam je, môže byť taká, ale ľudia. Môže, sa ale chcú to, to ti, ti umre ten crowd a Hlavne oni sú, oni majú svojich starostí dosť, nechcú počúvať aj tie tvoje. Uh -huh. A druhá vec je, že keď v piatok konečne po robote, po škole sa dostanú von, tak nechcú proste počúvať tam horekovanie úplne, ale chcú sa proste zabaviť a ožrať väčšinou. Čiže, čiže aj tie pesničky sú tak robené, že sa na, na ne vyskače, že zabaví a hlavne mňa baví robiť takéto typy trackov, ktoré, na ktoré sa viem aj ja vybujačiť na tom uh -huh. stage, vieš, že, že tam neprechádzam sa zo strany na stranu, nekúkam do zeme a nemudrujem. Vieš, že proste reálne sa bavíme všetci, aj ja, vrátane uh -huh. mňa. Čiže je to album, ktorý je akože úplne fresh, extrémne fresh. Uh -huh. Prešlo už nejaký, nejak, nejaký čas, prešiel, odkedy sme sa videli naposledy. Pozrám, že čo sa zmenilo, máš viacej pokreslenú tvár, to som si akorát vzčívala. A vymenil si, si trojizbak na krku za, neviem koľko izbak, ale sú to krásne perly, takže treba, tí ľudia, ktorí nás nielen počúvajú, ale aj vidia, tak vedia, o čom hovorím. Ako sa máš? Ja sa mám teraz, že strašne dobre. Ja mám, ja mám také životné obdobie. Ja, ono je to asi tými vlnami, že keď je zlé, tak potom musí prísť dobre, vie, že tá vlna Taká bola... Taká musí byť. Áno, áno, áno. A ono bolo akože veľmi zlé, čiže teraz akoby mi to príde, že ten život mi tak háže pod nohy samé dobré veci. Mm -hmm. A aj tak sa cítim. Som taký, že akože... Mm, veľmi vyrovnaný by som to nazval. A, a tak samé mi prichádzajú do cesty veci, ktoré sú dobré. Mm -hmm na druhej strane, vieš, že život ti ponúka dobré veci. Otázka je, že či to všetko nie je iba uhol pohľadu. View, <laughs> či to nie je uhol pohľadu, že vlastne čokoľvek hey. ti život prinesie, tak akože... Je, vieš to spracovať vieš z rôznych, rôznych, úhľov, takže, z rôznych úhľov, Dobre, neviem, ako spracuješ z rôznych uhlov alebo z ktorého uhla moje nezmyselné otázky, ale ak si pripravený, tak môžeme ísť na ne. Lego. Základ je, že ono to nemá úplne, že mať hlboký zmysel. Ak v, ňom, ak v nich nájdeš hlboký zmysel, tak dobre. Good for you, ale mm -hmm. nie je to tam tak nejako myslené. Mm -hmm. A prvé, čo ti nápadne, pokojne môžeš okay. povedať, dobre? Chcel by si mať, keby si si naozaj musel vybrať frajarku, ktorá ti je alebo ty by si bol popaz jej? Ona mne popaz, lebo by ma mohla orálne uspokojovať postojačky. <laughs> Počujem, že ja som nedač mohla rátať presne s touto odpovedou, dobre? Ak by si bol v nejakej, že predraženej, myšelinskej, drahej reštike, kde by si mal, že brutálny účet, ktorému človeku by si ho nechal takto zaplatiť, iba kvôli tomu, aby sa na neho pozerali, jak to musí platiť. Lácovi, smartovi. <laughs> <laughs> A prečo to ti nebudem ani vysvetľovať? Dobre. Lebo proste tomu treba zažiť. Jasné. Lácovi, dobre. Um, ruky až po kolena, alebo trúba až po prsia? Ruky až po kolena. Lebo? Tak ďalej dočániš. <laughs> čo môžeš beš... robiť s vysokým trumom? <laughs> Teraz s malým. No a keď už budeš mať tú frajerku, ktorá ti bude iba popásť, tak môžeš pohľať, keď je z vedlejšej miestnosti Áno, napríklad. napríklad. Hej, jasný. hej, to je pekné, no. Ktorá celebrita podľa teba vonia ako jeseň? Katka Knechtová. <laughs> ne, ne, to som si Víš tak týpol. Ale... Ale môže byť. Že, no. hej, hej, to hej, to by mohlo. A ona vyzerá, že je super týpkňa. Áno, áno, áno. A, môže oňať, je a zo povedal. zahraničia niekto? Billie Eilish. Mm, ale áno. Ona je taká jesenia, je, uh, milujem melanchóliu jesenia. Ona jeseňa. je totálna jesenia. Ja, šorty povie, ja sa rada aj na jesenie rozplačujem a proste ja rada mám, keď na narodený. tmavé proste, o, oblaky a mračná, ja tak ja mylím. sa strašne dobre cítim, a ja, neviem prečo. A ja, ja tomu je, to, tiež. je to výborné. Ja mám napríklad uh, radšej jesenia ako leto, uh -huh. keď neprší. Keď je taká tá, Uh, taká že pochmurná, ale nie uh, sychravo, sichravo pršavá. A ja jese. som veľmi rada, že toto máme my spoločné, že takto vnímame rovnako ročné obdobia. Poďme na ďalšiu otázku. Ak by si si mal vybrať byť na 24 hodín nejakým predmetom, akým by si bol? Dildo. Ale koho? koho? <laughs> no. To už je otázka. Určite nie homosexuálové. A akože nechcel by som ich v zadku. Prepačte. <laughs> Rozmýšľam, že čo sa dá na toto povedať, ale mám taký pocit asi že, um, asi že nič. Toto si chcela. Či čo, čo. Ale áno, čo ja dávam otázky, <laughs> vieš, tak ako že ty za to nemôžeš, to je ja v pohode. Ja som, ja som. Ak by si mal uh, voňať ako nejaká zelenina, aká by si voňe, ako zelenina. Melon. Ináč to je zelenina, že? Ó, no. Ja som, do... som ťa ja chytil teraz. Melon mm. je dosť dobrá odpoveď. Ja som ťa chytil. To je vynikajúce. Ďakujem ti veľmi pekne. Toto ja bolo 5, svieže 5 nezmyselných otázok. A ešte keby sme sa po týchto 5 otázkach vrátili na chvíľku k hudbe, keď, keď si máš ty pustiť napríklad v Aute nejakú muziku, hmm. čo si vyberie Separ vo svojom Aute? Vieš čo, ja, ja mám taký... Vieš čo si nevyberie? No, to viem aj ja. Aha, ale ja sa snažím si robiť playlisty z takých tých... Uh, Uh, playlistov na Spotify alebo na Apple Music, ktoré, ktoré uh, mapujú novinky vydané a vždycky si ho pustím. Release akým, radar? Release radar, presne. A keď sam, keď mám niečo osloviť, tak si to šupnem do playlistu svojho mm -hmm. a ten potom počúvam. Mám tam asi 800 vecí a tam mám proste fakt od Tupaka, až po úplne moderné skladby, takže, mm -hmm. takže mám tam akože taký prierez uh, veľmi pestrý keďže si už ne jeden rok na scéne a proste poznáš tých proste interpretov, či už starších, mladších, vieš mm -hmm. o nich, aj keď mm -hmm. nehovorím, že ich peciálne počúvaš. Mm -hmm. Ale keby si teraz mohol povedať, kto ťa najviac oslovil z tej New Ageovej scény, kto? B samej a Luka Brasi. Mm -hmm. To sú za mňa akože dva také najväčšie talenty, a keď samej je tu už trošku dlhšie. Oboch máš na albume. alebo ob oboch mám na albume, hej. A vlastne aj samej má teba na albume. Áno, áno, neraz. A takže z Osamo sme si aj sadli ako ľudia, to isté aj s Lukom. Luku som poznal veľmi dlho predtým, ako začal robiť rap a títo dvaja mi prídu taký naj, najfresh, aj keď samej sa nedá považovať už teraz úplne za nováčika, ale mm -hmm. ak, že z, tej, z tej New Age éry je to asi, teda mm -hmm. ona, Luka, no. Ďakujem veľmi pekne, že si tu s nami bol. Moja posledná otázka. Čo by si povedal svojim fanúškom predtým, alebo nemusia to byť tvoji fanúškovia, čo by si povedal ľuďom predtým, ako si pôjdu vypočuť tvoj nový album Flow Flo Mort? No, že najprv si ho treba kúpiť. Ďakujem pekne za podporu. Je alebo to, ho môže to... niekto ukradnúť a dať, dať... ho na streamovacie áno, platformy áno, ako Damemu? To, to je veľký výpad, hm. nevadí, riešime. A, a ako, keď ho budete počúvať, skúste ho počúvať ušami, nie riťou. To je asi najzákladnejšia vec, že tam treba hľadať tie veci, ktoré tam sú. Máš taký pocit, že keď sú ľudia oblečení, tak viacej počúvajú ušami ako zadkom? Lebo vieš, že keď si oblečený, tak nemáš mm. taký prístup. Áno, že, či, to je, že, či to je tým, že treba mať dobré džinsy na sebe, alebo že treba mať skôr čistiešie uši. <laughs> aj, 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 a to <laughs> asi stačí, si to, to asi stačí a hlavne ako uh, mozog, no. Tam zohráva dosť ja, veľkú no. Veľa ľudí si myslí, že... že alebo to, stretávam sa s tým, že moje texty akoby nejsú dostatočne hlboké alebo s dostatočnou pointou, ale to mne príde, že ten človek len málo nad nimi rozmýšľa, lebo ja tam vždy skrývam veci. A sú tam vlastne punchliny, ktoré keď, keď uh, uchopí, že mám tam napríklad, že biele perly na košeli zrodené z mušle, ak Venusa Sandro Botticelli. Mm -hmm. A Venuša, je zrodenie Venuše, obraz Sandra Botyčeliho, kde čajka hola stojí v, v mušle a je zrodená jak, jak perla z, z mušle a keď to tomu človeku nedá význam, tak on tam počuje len tú vetu, ale tá veta mu nedáva žiadny zmysel, pretože nechápe, o čom repujem. Okay. Čiže ono si treba aj, keď nerozumieš textu, tak si ho treba dohľadať, lebo veľakrát sa stretávam, že niekto napíše, že kokos, že táto pesnička je brutálna a prepíše tam text a je tam 8 slov, ktoré tam nejsú. Mm -hmm. A on si to aj tak spieva, repuje, že bez významu. Že ale čo je ešte halus, je, že vlastne podľa mňa ľudia aj zrkadlia to, čo majú v sebe, prostredníctvom tej ano. hudby, čo znamená, že ty môžeš napísať najhlbší text na svete, ano. ale keď to človek nemá nejakým spôsobom v, se, v sebe, tak ano. si bude myslieť, že tá pesnička nemá žiadnu moc. No, to, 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 takto... to je ten mozog. Uh -huh, jasno. No. Takže, takže čas na exkluzivitu počas nášho rozhovoru so Separom, pretože sme si vymysleli takú kulehu. Ja budem beatboxovať Seper, Seper. <rý> seper! Seper Se je rapper. Uh, ja budem beatboxovať, Separ predvedie 16 barov zo skladby, ktorá ešte nie je vonku. Mm -hmm. to je to špecialita. Sa u. Volá sa U. Dokonca u. je to skladba, ktorá je zo Snoopom. Wow. Snoopy, oh, ba, Takže naozaj exkluzivita yeah. a my môžeme začať. Hovorí, že Boom bap. No skús Bumbeb, no. yeah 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 uh-uh uh that is uh Hovorím si, že wait a minute, What? Čo sa to deje, nestačím sa diviť, uh. Bijú sa, aby ma preplatili, uh, Ale aj tak ma netrafili, ja. Yeah. Vaše drobné a smeti si nechajte. Moje značky sú tie, ktoré svietia v tme. Ideš pešo, kým ja sedím v lietadle. Robíme biznis, kým ty robíš lievance. Uh, ja som z Dubravky more. Boli časy, keď rodina nemala na obed. Keď od vagabundov dostal pokutu môj otec. Filmom môj v živote taký príbeh, že konec. Dneska mám na ruke Rolex a marketing by som mohol vyučovať na škole. Chceli by to zopakovať, áno, ale vôbec. Chyba ti ten základ, nebyť na piču človek. Ale ja ťa nejdem vychovať, môžete ma nenavideť, alebo ma milovať. Napíš o tom článok a môžeš ma citovať, že som není reper ale vyjebaná ikona. Snow, D.O., Wow, strašne Super. to dobre znelo, absolútne uh, Wow, neviem čo dodať na koniec, fantastické, tešíme sa na album Bože, ja som taká rada že máme na Slovensku takýto ľudí A Ďakujeme, <laughs> ďakujeme. Tak ja dúfam, že to podporíte Je to už iba na vás, teda hovorím k ľuďom teraz uh -huh. uh, Robil som na tom niečo okolo 3 čtvrte roka, čo je aj na moje pomery veľmi dlho, lebo väčšinou to vykašlené zo seba tak za 3-4 mesiace ale tento album je fakt iný a pestri, takže budem rád, keď to podporíte zajtra na Ruka Hore e-shope 3.3. Mega. Flow the mort. Flow the Mort. Super. Inak. Veľmi, veľmi. Ono to je, počkaj, tam je ešte príbeh, že ten uh, cover, není iba cover, ale je to 3D busta, ktorá... Kľúč do sveta nejakého. Ktorá o, je určite. NFT. Mm, wow. Mm. Mm -hmm. Dobre teda. Takže tak. Máš to premyslené z každej strany. To asi, asi toto nebudú náhody. Ne, ani budú. to, že si tu, ani všetky tie ostatné veci okolo teba. Jo, ďakujem. Pekný deň. Bolo to príjemné. Dovidenia. Čau. Čau.